Dobrý deň dámy a páni, zdravím vás, dneska vás vítam u posledného zápasu olympijských hier 2026 Milano Cortina a je to boj o zlato a bude to súboj medzi Kanadou a USA, poďme sa na to pozrieť. Keďže z USA nemám moc dobré spomienky, síce som na ňo vyhral, ale prehrali sme v skutočnosti, tak určite chcem byť ja, Kanada a USA pôjde proti mne a uvidíme, ako nám to pôjde. Takisto už vieme reálny výsledok, ale ten vám poviem až na konci, budem sa tváriť, aké by neviem, že čo sa stalo, ale uvidíme. Kanada teda, červení kanadskí bojovníci versus, dal by som asi skôr modrý, neviem ako to bolo v skutočnosti, ale myslím, že bieli boli, takže takto to na to musíme dať. Samozrejme tretí najťažší level, All Stars a poďme sa na to pozrieť. Uvidíme, je to posledný zápas od olympijských hier, ako som už vravel, takže potom bude zase dlhá prestávka do mája a potom až budem natáčať zase majstrovstva svetla a uvidíme, ako nám to pôjde. Na tento zápas sa veľmi teším. Radšej by som bol, keby je Kanada versus Slovensko, ale aj takýto môže byť kľudne. Takže poďme sa na to pozrieť. Bratia Kachutovci, či ako sa volajú, sú úplne že odpad z USA. A my začíname. V USA bráne Jonathan Quick a v našej bráne Price, ktorý má troška väčšiu chytaciu schopnosť ako ten USA-cký. A poďme sa na to pozrieť. Crosby rozohráva prvé bully a prehrávame ich. A uvidíme, ako dopadne tento zápas. Weber vychytal puk, ale stále tam Sidney Crosby pred bránou. Toto bola šanca pre USA, ako vyšitá. Dopredu ide kanadský útočník či obranca a toto troška pokazil. A snáď to bude offside, pretože ináč sme veľmi pekne skončili. Bezaroš to dáva Crosbymu a Sidney Crosby. Niečo vymyslí, Sidney Crosby vymyslí. Nástrel prvý kanadský a uvidíme, ako tento kanadský žartík zoberú USA do rúk. A poďme sa na to pozrieť. A už sú veľmi vpredu, ale icing waring bude. Máme tu prvý icing waring. A uvidíme, no. Crosby má určite veľkú tú auru a mohol by to teoreticky dať. Ale tu nás sa chcú byť ľudia, dámy a páni, ideme sa byť. Perry a Dr. Brown sa chcú byť. Kanadskí hráči sa moc nevedia byť, USA ešte možno horšie by som povedal, že sa vie byť. A toto by sme mohli vyhrať a zbiť toho USA-ka a dokázal to Perry, zbil Browna. Takže zbili sme Browna a ideme ďalej. Opäť face off. A skoro sme ich vyhrali, bolo to blízko, ale prehrali sme ich. Kane mal extrémne dobrú príležitosť práve teraz, ale budú pred našou bránou bully. A budeme sa musieť brániť. Kanada sa bude musieť brániť. Poďme sa na to pozrieť, vypálil to jak zdela. Ešte tam bude možno nejaký útok a toto zase USA tiež krásne to spravila. A offside, ktorý tu bol. Zase ďalšia bitka. Veľmi sa chcú byť títo tu na USA-ckí hráči za mňa. Neviem, či nejaká bitka bola, keď sme hrali USA Slovensko. Ale toho musíme zbiť, čak oni sú slabí, tí Kanadiani a zase sme ho zbili úplne v pohode. Druhá bitka za nami, zase posilnenie troška. A uvidíme, ako to pôjde ďalej. Sidney Crosby zase má na starosti bully.
Zase má na starosti Bully, ale prehrávame ich. Prehrávajú ich Kanadania. Nejaký šatníkov, Crosby. A toto majú veľmi USA v páži, ale videli sme tú otvorenú bránku, ktorú mali Kanadania a bude to možno trošička problémiček. A toto bola krásna hravka a videli sme to v tej bráne, ľudia, to ste museli vidieť. To muselo byť strašne na čiari, ale offside, ktorý sa práve teraz koná, lebo som si zase nevšimol, a tretia bitka, toto čo je, to je veľmi bitkový zápas. Tu sa chcú furt byť a Kressler dostáva troška zabrať, ale aj náš Bergepop a Bergepop nesmie prehrať túto bitku, ale prehrávajú. Padá na zem. Takže prvá bitka prehratá. Posilnenie pre USA. A poďme ďalej. Tento zápas je zaujímavejší a zaujímavejší. Ten gól bol podľa mňa v bráne, to bolo v bráne, to ste museli vidieť, ľudia. Keby máme zhora kameru, tak to vidno úplne že nádherne, ale nemali sme žiadnu zhora kameru. Sa hodil. A zase kanadský žartík si robia Kanadania, ale zo seba. A oni to chcú za mňa zozadu dávať. A tu nás zase neviem, mám pocit, aké by chceli bitku, ale USA strieľa gól a to Kessel. Veľmi som sa vyrušil, keď mu spadla tá príľba a myslel som si, že sa aj tu zase byť, ale nakoniec nie. A Kessel to tam krásne nastrelil. Aké mali USA príležitosti a dali z takejto príležitosti gól, to je že wow. Mali úplne iné príležitosti, ale z tejto dali gól. Veľmi zaujímavé. McGonagall troška tam podpichoval hráča kanadského, ale tu pôjdeme dopredu. Budeme to musieť troška tak roztriasť to pole. A tu došlo ku nejakému kontaktu, ale Weber to bude nastreľovať, ale nič z toho. Hádže sa tam kanadský hráč, aby zabránil niečomu. A toto bude troška problém a toto bolo krásne od USA opäť. Ale zabraňuje tomu brankár kanadský úplne nádherne. Štufel to tam hádže, ale Price to chytá a Kate ide dopredu. Kate išiel dopredu chvíľočku, prihral si to, ale bohužiaľ nič z toho. A to nemôže Kanada prehrať, to mi nevravte, to je úplne ľahký zápas. Ani to nestrel do tej brány a štvrtá bitka je tu. Myslím, že Perry sa už bil a McDonaghan neviem, či sa bil. Opravde neviem povedať, ale Perry sa mi zdá, že sa už bil. A teda prehrávame, trošička dostávame zabrať od USA, ale vyhrávame tie bitky. Vieme sa aspoň troška byť, ale toto asi prehráme a zhodil nás Ronald McDonagh. Nás zhodil. No uvidíme. Ale teda je to 2-2 v bitkách. Veľmi zaujímavý point. A tu chcú ďalšiu bitku, ja nechápem prečo, furt sa chcú iba byť. Fakt nechápem tých hráčov. Toto by Kunitz mohol zvládnuť, krásne to tam na začiatku mal, nejaké kombička. Toto ak prehrá Kunitz, tak to mi nevravte. Ale porazil ho, je to 3-2 v bitkách. Tento zápas je iba o bitkách za mňa. Vyzerá to tak. A snad to nebude o bitkách, ale aj o góloch, pretože máme zase Bully na modrej čiare. A prehrávame ich zas a znova ich prehrávame. Jeden obranca kanadský, ktorý je preč. Chytá to Price. Našťastie, že tam je Price. A ideme ďalšie. Ideme prehrať ďalšie Bully, lebo ja neviem vyhrávať. Keby ich viem vyhrávať, tak ten zápas vyzerá tak 100-krát lepšie. A Crosby si to tam skúšal pripraviť. Ale bohužiaľ nič. A 5 sekúnd do konca, tak to už nič nevyskúšame. To už môžeme maximálne tak odpaliť na offside. Či icing.
bola taká nudnejšia tá prvá tretina, ale zabrala nám až 10 minút, čo je dosť. A 10 boli, ktoré vyhrali USA a 9 striel od USA a my iba 2. To je fakt, že slabota dosť, by som povedal. A ideme začínať ďalšiu tretinu. Druhú tretinu. Weber to len tak prosto tam stál a modlil sa, určite. Ale to bola taká čaptavejšia strela od USA-kov. A toto bolo krásne, ale bohužiaľ sa to nepodarilo USA-kom. A teraz ideme do veľkého ohrozenia. Kanada tu niečo skúsila, ale to bolo dosť slabé, jak sme vraveli. A penalty, ktoré pôjdu pre Kanadu na kanadský účet. Ale gól sa zatiaľ nekoná, takže bude to iba presilová hra pre USA. No neviem, či vedia Kanada vyhrať oslabovky, ale toto neviem, či sa podarí. Ale krásne, zatiaľ sa darí a ideme do útoku. Toto bola veľmi prihrávka, ako optimistická za mňa. Veľmi optimistická prihrávka. A ešte minúta 30 do konca tretiny a toto Kane to tam zablomboval úplne do brány. Niečo strašné, dámy a páni, a môžeme ísť von z trestnej lavice, ale Patrick Kane nám nastrelil ďalší gól. Úplne diaľky. Ako fakt nádhera USA hrajú. Ale Kanade to viacej prajem, pretože si myslím, že hrajú lepší hokej. Oni prosto nevedia brániť, vôbec nevedia brániť, fakt, tá USA či Kanada. My nevieme vôbec brániť. Ani útočiť už neviem, to je prosto strašné, keď neviete ani brániť, ani útočiť. Môžete robiť tak nič. Keby tam majú hráča, no tak to ešte skúšajú, podľa mňa. A opäť, prosto Kanada odovzdáva puky, jak sa len dá najviac. Nevedia ani získať ten jeden puk. Hádžu sa tam jak také papriky, ale nevedia dať žiaden gól. To je fakt smutné. Ešte táto dorážka, keby z tejto pozície dajú gól, tak ja fakt už neviem. Kanada je prosto veľmi pod tlakom. A nevedia dať ten gól, nevedia ho tam dať USA. A tým pádom ideme proti útok. Toto skúsil veľmi zaujímavo Perry. Crosby sa snažil o obratie, ale to sa mu nepodarilo. Kane. A Dogby otvoril veľmi bránu Kaneovi. A Kane to doráža a dáva gól, tam 3-0. Veľmi zlý zápas. Patrick Kane. To tam proste iba poslal pred bránu. Krásne to tam zahral. A Kanada vôbec nevie hrať, vôbec. Absolútne nemá šajnu. Kvôli tomu, že furt prehrávame bully a nevieme to prosto hrať. Prosto len tak nám zoberú puk, len tak. Tá USA len tak nám zobere puk a čo máme my robiť? Toto bola krásna dorážka, ešte Towisa sme chceli vidieť. Ale ten bohužiaľ nič nespravil. A bude to icing warning. Aspoň jeden gól, taký pozbudzovací by sme mohli dať, ale za mňa toto USA má dosť veľmi krásne namierené na víťazstvo. A ďalšie penalty, ktoré nás budú čakať, lebo strašne podpichujem, strašne moc. Ďalšie penalty. 3-0 prehrávame ešte aj máme presilovú hru. Normálne hrozné. Kane tam opäť išiel Cashel a Kane strieľa gól a dáva hat-trick na 4-0. Patrick Kane. A má hat-trick len tak. Mysleli sme, že to ubráni ten brankár, ale nakoniec
Nezobral to do lapačky, nechal to tam a Kane strelil gól. Ja už sa asi v živote nebudem hádzať, pretože za tie hádzania sú najväčšie penalty. Skúsil to troška to ísť. A penalty, ktoré budeme mať, tak nás čakajú teraz. Normálne otras zlem je 4-0. Price ešte, že to chytil, pretože ináč Kane ide ďalší nájazd prosto len tak. Opäť to nahrá brankár len tak. Toto bolo extrémne zložitá situácia. Kapitán Nash. Bobby Nash. Dučer, keby tam nájde Dučer. Keby tam Bobby Nash nájde Dučera, tak nám vyhrá gól, ale... A strieľa tam ďalší gól z uhla, absolútny uhol a on strelí gól jak? Nechápem. Ale je to 5-0 pre USA. Kessler. Price je strašne pomalý zlý brankár a USA 5-0. Fakt najhorší stav asi, ktorý som kedy zažil. Odrazíme prosto ten puk, ale nevieme získať, nevieme nič získať. Ešte tam mohlo byť a oni si zautočili prosto len tak. Strašné niečo. 28 strel a Kanada iba 4, čo sme mysleli, že to bude úplne opačne, tak je to tak. 3 presilové hry, ktoré mali, všetky asi využili, myslím. Nevie sa tam ani hodiť, to je prosto kus odpadu. Kus odpadu sú tí hráči, prosto fakt ma to už nebaví. A majú ďalšiu presilovú hru, prosto Kanada je úplne somarina, strašná somarina je Kanada. Úplne slabá. Toto len tak nechal prosto Price Brownovi, nech si dal len tak gól. Prosto ani to nechytal, mohli sme vidieť, že sa žiadna snaha tam nebola. Nebola tam žiadna snaha. 6-0. Skúsil to Perry, ešte tam dorážal. Krásna strela od Kanady. Ak by sa prebudila v tretej tretine aspoň niečo, bol by som šťastný, ale neviem, či sa to podarí. Za mňa je to iba mrhanie časom, toto tu mám. Pretože opäť prehrávame ďalšie bully. Toto bola krásna Crosby, Kunic, ešte Belo, aj tam gól. Aspoň na 6-1. Aspoň troška sa zobudili tí Kanačania a Bergeron dal gól. Troška to vypadlo tomu brankárovi z lapačky. Povedzme si aj tak, ale je tam gól, prosto je to náš gól. Odrazil sa mu to od lapačky a padlo to do brány. Je tam gól a buďme za to šťastní. A Kanada si pýta ešte jeden. Nevieme, či dokáže prosto prerovnať USA. To už si myslím, že asi nie. Ešte ak USA nestrelí ďalší gól, Pavelský, toto by som zahral na penalty, pretože toto fakt nebolo s kostolným poriadkom. Toto tiež, však prosto mal ten puk a toto si krásne otvorili USAci, ale bohužiaľ nepodarilo sa nič. Nepodarilo sa. Pred bránu Teč. Ešte to tam snažil sa dostať a neviem jak. Pozrite sa, čo sa stalo s tým brankárom a gól platí. Ako keby som rozhodca, určite gól by neplatil. Ale Van Reed, neviem ani jeho meno, vysvetliť dal gól. Toho brankára, jak zhodil, to by som ten gól neuznal. 7-1. Kanada sa v žiadnom prípade nezobudila, to je jasné.
Oni to nevedia si ani nahrať, ani nič, toto je fakt to je strašné, táto hra je fakt strašná. Skúsil to tam, ale nič. To je bez šance, prosto 7-1, konec zápasu. Ak to ešte nebude 8-1. Ani mi to preskočiť nejde, najradšej by som to preskočil, ale nejde mi to. Proste tá hra si robí čo chce už teraz. A tento zápas je fakt, že najhorší, lebo nehrám za Slovákov, je to také, neviem, také pofiderné dosť. Je to dosť pofiderné. Keď hrám určite za Slovákov, prežívam to inak. A dal gol Kunic, aspoň nejaká radosť tu je, že 7-2 to nakoniec skončí. Pretože keď by som dal ešte jeden gól, tak tretí by bol taký, že reálne som sa snažil a dve sú také, že to je také, že klasika, dve musia padnúť. Ale môže sa stať, že aj 0 padne, však stalo sa, ale Kunic nás dal na troška vyššiu lineu a dali sme 2 góly. Keby tie bully viem vyhrávať, tak úplne fakt, vrajím, že tá kvalita zápasu by vyzerala inak. Ale neviem tie bully vyhrávať a ešte aj icing tam dám, to je fakt zle. A teraz by sa hodilo vyhrať tie bully, lebo keby ich vyhrám, tak nič z tohto to nemuselo stať, nič z tohto. Toto ohrozenie mohlo byť úplne, že mimo. Ale Pavelský ešte Ridom. Prosto úplne takí hráči tu útočia, čo v živote by nedali gól, v živote. Skúsil to, ale bohužiaľ nič, také špeci. Toto krásne, konečne, krásne zachytenie puku. Skúsil to. Crosby, ak bude mať penalty, jasné, to je taký podvod, tí brankári sú skorumpovaní. Nielen v reálnom živote, ale aj v hre. Fakt sú skorumpovaní za to, že som ho podrazil a oni nám vtedy dali gól a podrazil som ho a bolo zle, úplne fakt špatná hra, je mi z nej zle. Kapitán Neš úplne... Poďme ešte hru 3 na 5 za mňa. V posledných pár minútach. Poďme ešte túto hru. Pretože Towis to skúsil, ale nič. Penalty ďalšie, jasná vec. 3 na 5, na 10, poďte, áno chlapci, na 10, 3 na 5. Absolútna hra, fakt. Tí brankári sú, či rozhodcovia sú absolútne zlí, fakt. Normálne nielen v realite, ale aj v tejto hre. Ja som to nechcel odpáliť, ja som to chcel normálne prihrať, ale nešlo to prihrať a... Tak pikáme. Otvorili tú bránu a je tam gól. Normálne 20 sekúnd či 10 nemohli vydržať a toho 4. hráča je tam gól 8-2. USA si to fakt asi zaslúžia, alebo ja neviem, Crosby ide preč. Kešel strá svoj druhý gól. A Kanada ani odvolať brankára nebude na čo prosto zhoršovať ten stav. Ale Price je fakt, že najhorší brankár, to je jedna vec, ktorú chcem vyzdvihnúť. A druhá vec sú rozhodcovia. A tretia vec, že nehrám za svoju rodnú krajinu, pretože úplne inak sa hrá za svoju rodnú krajinu, jak za týchto dementov, fakt. Prisahám, dementi. Dementi a dementi a dementi a dementi. A dementi a dementi. Takže tak, ak sa vám video páčilo, tak som rád, že sa vám páčilo. Bol to taký suchší zápas, až však som moc nekomentoval. Ale tak, vidíme sa asi v majstrovstvách až, hokej niečo. Možno by som dal nejaký friendly battle od Česko versus Slovensko, ale uvidíme.
8-2 to skončilo. Prvá tretina 1 gól, druhá tretina 4, tretia 3 a my sme dali 2 v tretej. Tak môžeme byť aspoň radi za tie 2 góly. 5 presiloviek mali a 4 využili, takže reálne iba z presiloviek išli 4 góly. My sme mali 0 presiloviek, prosto USA hrála dosť čisto. My sme mali iba 13 strel, USA 41, čo je úplne rozdiel a túto kvalitu hry ako fakt by mali zmeniť. Takže tak. Dovidenia.